Príjemný dobrý podvečer, milí hostia. Príjemný dobrý podvečer, vážené dámy, vážení páni, decká, ak vás môžem tak nazvať. Dovoľte, aby som vás privítal na ďalšom zvolení pokračovaní programu Achovinky. Sú tu v poriadí už 6. Achovinky. V rámci tých predošlých Achoviniek ste mali možnosť sa zoznámiť s niektorými členmi občianskeho združenia ACHO, Aktívne chvíle oddychu, jedným z nich som aj ja, s našimi dobrovoľníkmi, ktorí u nás pracujú v rámci pomoci obci. A taktiež sme sa mali možnosť v rámci programu stretnúť s našimi ďalšími hostiami. Boli to zamerané Achovinky na rôzne témy. Boli to témy zamerané na medové Achovinky s pani Demeterovou, hlinené Achovinky s inžinierom, architektom Vladimírom Institorisom pod názvom Všetko môže byť inak. Boli to Achovinky Connections, ako všetko môže so všetkým súvisieť a ako umeleckými metódami môžeme vplývať na miestny vidiecký rozvoj. A samozrejme Achovinky zamerané na hobby, na naše vlastné záujmy, ktoré boli naposledy. V rámci tohoto vznikla veľmi zaujímavá téma a tá téma sa nazýva fotografia. Dovoľte, aby som privítal na dnešných Achovinkách pána Vladimíra Malého, občana našej obce, a poprial vám príjemné sledovanie našeho programu a taktiež, aby ste si niečo stadiaľto odniesli, a to nie len niečo hmotné, ale aj nejaké si nové vedomosti. Samozrejme, vítam vás, milí diváci, a ako jedného z veľmi dôležitých divákov v tejto obci by som rád privítal aj pána starostu. Dobrý večer. Ďakujem za privítanie. Tak moje meno ste počuli. Doplním, že mám 1,80 m. Podnikám v oblasti auto-moto-foto. Mnohí sa pýtajú, že prečo taká kombinácia. Tak každému hovorím, že študoval som strojárinu, s tým vlastne žije do dnes a vlastne od detstva fotografie. Prešiel som teda všetkými vývojovými stupňami a baví ma to a držím sa toho dodnes. Touto akciou som chcel nejak viacej medzi nami spopularizovať fotografiu, lebo s fotografiou majú skúsenosti, myslím, že všetci. Už aj malé deti, každé má mobil, je tam fotoaparát. Je to fotoaparát. Na zachytenie snímok alebo nejakej udalosti, ovšem tie fotografie tam väčšinou aj skončia v tom aparáte, keď v tom mobile. Dnes sa budeme baviť o fototechnike, o fotografovaniu, o fotografiách. Ja by som chcel privítať pána starostu, ktorý bol veľmi ústretový a s obecným zastupiteľstvom, že to tu mohli uskutočniť a inštalovať. Takisto som si pozval niekoľko fotografov, aby prezentovali svoju tvorbu z rôzneho súdka, aby vás to trošku nadchlo, inšpirovalo. Z toho dôvodu, že tam vidíte vpredu na tom stolíku je téma, že vyhlasujeme súťaž najkrajšia fotka leta. To znamená, každý sa môže zúčastniť, za chvíľu idete na dovolenku. Keď sa niečo podarí, vyhodnotíme súťaž a ak bude vôľa, tak by sme znovu na jeseň sa tu stretli a urobili trošku lepšej teda nejaké úrovni, lebo tam je to len porozdávané, porozežané, že by sme urobili peknú výstavu aj z vašej tvorby. Tí fotografii majú tam všade meno, sú medzi nami niektorí nemohli prísť, takže keď potom budete mať záujem s nimi konzultovať, aby vám nejak vysvetlili, ako tá fotografia vznikla, presnejšie miesto sú v dispozícii. S tým, že dlhodobé
sa zaoberám fototechnikou a predajem a fotením. Dlhodobé spolupracujem s Gazom Slovakia. Oni sú takým silným zázemím v tejto akcii, kde postupujú nám dvoch zástupcov, ktorí vám dajú odpovede na kompakty. Môžete vyskúšať si, to všetko je funkčné, môžete tu potom fotografovať, skúšať, tam je fotostena, môžete tlačiť fotografie, takže kto sa nebude ponáhľať, máme tu, dúfam, pán starosta, že neobmedzený čas. Ďakujem. Takže ešte vás všetkých vítam a prejdeme teda k tej prezentácii. Ja budem tak niekde stáť, aby som vám vedel sedieť, aby som nezamazal. A zatiaľ môžem uvedať bez mikrofónu, že čo je vlastne fotografia? Teda fotografia je dokument. Podľa posledných poznatkov ľudia prichádzajú za mnou a prinášajú staré popraskané fotografie s tým, že ja tam je môj dedo, ktorého ja nepoznám, ale potrebujem fotku, takže tá práca, niekedy tú fotografiu zrekonštruovať, je prácna, ale ľudia chcú mať fotografie. Treba si uvedomiť, že fotíme pre budúcnosť. Možno tie fotky, ktoré urobíme na dovolenke, si popozeráme, založíme, ale oveľa vzácnejšie sú fotografie, keď sa deje nejaká rodinná udalosť alebo taká mimoriadna udalosť a vtedy sa listuje občan, to bylo na nemocnej v fotografiách. Niekedy sa smerujeme, ako by deti vyzerali a je to taká pamiatka. Viete niekto povedať, že kedy vznikla si prvá fotografia? Typnite si 10 ročie. No, 19. storočie 1825. Francúz Nic prvý došiel na to, že niektoré chemické zlúčeniny osvetlené svetlom menia farbu. A ten vývoj bol tak úžasný, že vymýšľali potom rôzne tie chemikálie, osvetovali, ale nevedeli to ešte zastabilizovať a postupom času sa všetko darilo. A svet bol nadšený, to bolo také úžasné dobrodružstvo, vyvíjala sa fototechnika. A dneska, keď povieme, že behom niekoľkých rokov rozlišenie aparátu z 0,7 megapixelov naraz vyskočil na 16 mega, 20, 35 mega najďalší Nikon, tak nás pani vôbec neosloví, bereme ako samozrejmosť. Tu je také nostalgické zamyslenie pri starej technike, keď si pozriete. Neviem, či všetci poznáte, ako sa robila fotka v kúpeľni, komore. To bol proces napätia, vyvolenie negatívnych, vysvedčovanie, vyleštenie a častokrát búchanie z dvere kúpeľni. No keď už tú kúpeľňu uvoľníš, potrebujeme sa kúpať, prať a tak ďalej. Tak toto boli také zážitky z tejto strany, ale
malo to svoje čaro, keď človek naozaj mal presne pod kontrolou výrobný proces tej fotografie. To znamená, že chcem vás nejak povzbudiť, že aj keď si fotíte akože pre seba, odkladajte fotografie, lebo oni budú časom určite vzácne. Staňte sa akýmisi rodinnými kronikármi, alebo i keď niekedy to je rodine ťažké, dneska by povedali za fotky ďakujem, jak vás odfotíte si, zle vyzerám, nie som upravený, ale to časom vás ocenia určite lepšie. Nepoznám naozaj vašu skladbu, že ktorý fotíte zrkadlkou, ktorý fotíte kompaktom, alebo ktorý sa len chcete stať fotografmi, tak dostali ste anketový listok, ktorý keď ste vyplnili, dáte do košíčka, priebehu prezentácie urobíme vylúsané tomboly, sú tam také ceny pre vás. Samozrejme, tuto pri vchode je informácia o leteckej turistike. Tam mnohé fotografie, vidíte, sú robené z lietadla. K tomu sa ešte dostaneme. Po prezentácii nastúpia títo mladí ľudia, ktorí vám budú môcť predviesť kompakty, tamtú fotoscénu presneme dopredu, budete sa môcť fotiť deti a hneď fotky vytlačím, aby ste videli, že naozaj to nie je zložitý proces, je to veľmi jednoduché. Teraz by som teda prešiel tu konkrétne v tej prezentácii. Porovnáme si kompakt a zrkadlovku. Veľmi stručne. Ja tvrdím, že aj tá najslabšia zrkadlovka je lepšia ako ten najvyspelejší kompakt. Ale zase kompakt je, preto kompakt, že je veľmi maličký, skladný, pohotový, nosíte ho v kabelke alebo vo vrecku a viete s ním fotiť. Za štandardných svetelných podmienok naozaj s kompaktom sa takisto dajú robiť veľmi kvalitné fotky. Ovšem je tam už určitá obmedzená možnosť kreativity, nedajú sa tam nastaviť nové funkcie. Obraz vidíme až vtedy, keď zapneme ten aparát a vidíme na tom displeji. Zrkadlovka je zase drahšia, väčšiu váhu má, ale je zase flexibilnejšia, že môžeme doplňať si objektívy, blesk a rôzne príslušenstvo. A samozrejme komfortná obsluha, rýchlosť reakcie na spúšť, kvalita obrazu, tam iný snímač, je to proste lepšie. Keď už máme ten aparát, že si nejaký kúpiť a máme vlastný, tak je dobré vedieť, ako sa o ňu starať. Srdcom aparátu je snímač, ktorý v zrkadlovej je veľmi zraniteľný v podobe zašpinenia a potom sú tlaky na fotografie, aké sa menia objektívy. Kompakty tento problém nemajú. Objektívy, prosím vás, keď máte, je dobré mať jeden filter na objektíve, aby sa náhodou nepoškriavala len na šošovka, ktorá je vlastne polovička ceny aparátu. Je dobré mať vo výbave nejakú túto utierku, nevychádzať nejaký špinavý kapesník a šukať, ale utierku. Samozrejme, veľmi užitočný je takýto balónik, že nefúkať nikdy na objektív ústany, lebo vždy nejaká tá skrinka letí, zaschne, popúknúť, hlavne keď ste niekde pri mori. LCD displej zadných, ktorý nám vlastne ukazuje tú fotografiu, to nemá vplyv na kvalitu fotky, ale je veľmi citlivý na poškrivanie, i keď dnešní výrobcovia tvrdia, že veľmi dobrá pozorovateľnosť na slnku, tak skúste von, zapne si displej a pozerajte, čo vidíte. Veľmi málo. Preto je dobré mať tam fóliu, ktorá vlastne zakrýva a chráni pred prachom poškriavaním. Tam, čo je babáčik, to je týka zrkadloviek. Ako som spomínal, je dobré máte filtre, nejakú výbavu a môžeme fotografovať. Teraz len sa trošku spomínam o zrkadlovkách, že dávku si naštudujete teóriu, všetko si prečítate, ale prax vlastne človeka naučí, že ako narába. To isté, keď sa učíte jazdiť nástroj, že viete, že
spojka, brzda, plyn, ako si narábať, ale keď človek má mal to sledovať, tak nie je to pružné, rýchle. A keď zvládnete techniku fotenia zrkadlovkou, to znamená, že vtedy človek má otvorené dvere ku kreativite, tvorbe, lebo fotografia je vlastne trojdimenziálna, ale oko vidí trojdimenziálna. To znamená, že my rôznymi postupmi dokážeme tej fotografii dať priestor, život. Teraz máme stručným základom. Čo potrebujeme, aby sme mohli fotografovať? Potrebujeme nejaký ten aparát. Potrebujeme tam dať buď film, keď je to ešte analogový, alebo pamäťovú kartu. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, že a koľko sa mi zmestí fotografií na pamäťovú kartu? No, aký aparát na rozlíšenie a ako nastavíme to rozlíšenie. Ale čo je podstatné, svetlo. Bez svetla nie je fotografia. Vlastne fotografia to je všetko svetlo. Táto problematika je tak rozsiahla, že nie je možné, aby sme sa tu na nejakom hodinovom pásme zapodievali svetlom. Ale zjednodušene je povedané, že svetlo tvorí fotografiu tromi faktormi. Intenzitu svetla, to znamená ten jas svetla, to znamená, koľko svetla je na scéne. Teraz máme veľmi jasné svetlo, skutočne tam nám nerobí problém na scéne expozície. Farbu svetla. Naše oko sa prispôsobuje a vidí napríklad biely papier, keď aj šero vidí, že je to biely papier. Takže vtedy je iné skladné spektrum a nápad to nevie. Ak skúste odfotiť vnútri bez presku biely papier, lebo zistíte, že on je žltý prakticky, lebo tam je skladba svetla inačná. No a kvalitu svetla, ako bude fotografia vyzerať, aké tiene tam budú, aké odlesky, aká plastičnosť, to všetko je už záležitosť od fotografa a ako sa s tým vysporiada. Teraz sme v správnom držaní aparátovi. Je dobré držať aparát dvomi rukami. Všimte si, čo robia ľudia, hej. Takto niekto dokáže držať aparát padne. Možno si máme ešte jeden. Preto doporučujem od začiatku si osvoriť toto. Keď sa fotíte, si zaujatý toto na fotíte sa padne zo scenáru. Toto je základ, pretože vy ste nevedeli, toto všetko podonášané aparáty, ktoré ľudia donesú, padlo mi, sadol som si na objektív. To sú dneska drahé opravy, drahšie ako fotoaparát. To znamená, že na to nezabúdajte, že treba ten aparát držať dvomi rukami. Vývoj bol tak silný v týchto kompaktov, že prvé aparáty mali hľadáči. To znamená, keď bolo prudké slnko, ja som mohol podľať hľadáči, videl som zhruba 99% scény, lenže začali robiť veľké telefóny, veľké displeje, aparáty, to znamená takýto maličký displej, to je na zasniatie však, dnes máme displej trojpalcovne aj väčšie. To znamená, bolo treba, kvôli veľkosti aparátu, bolo treba obetovať hľadáče. To bol prvý krok. Takže keď konštruktori videli, že ľudia fotia takto, alebo jednou rukou, pridali stabilizátor, lebo viete, ruka sa chveje. Takže u zrkadloviek je veľké nebezpečie roztrasenie tých jednotlivých teleobjektívov. Platí tam také pravidlo, že obrátená hodnota dĺžky objektívu je minimálne čas krátky, ktorý treba na bezpečné udržanie fotografie. Jeden tip vám poviem, keď napríklad je málo svetla, že vám vychádza dlhý čas a tam vám kliká ikonka pozor na rozmazanie a vždycky, keď nejak trošku stlačíte, to je tendencia trochu polnúť na hádu. I keď na tom displeji tá fotka vyzerá pekne a dáte do počítača a zistíte, že je rozmazaná. Nastaviť samospúšť, samozrejme nie keď fotíte psa, tlačíte a peziu k dobrom koncu. Ale keď fotíte takú nejakú scénu statickú, tlačíte samospúšť, pustíte 2 sekundy o klíka, ale tlačíte 2 sekundy vás ustabilujete aparát a určite máte dobrú fotku, udržíte oveľa dlhší čas. Ja to bežne používam aj pri zrkadlovkách, keď napríklad z ruky potrebujem 8 sekundy udržať, dá sa takýmto spôsobom. Poznaj svoj aparát. To znamená, keď kúpim aparát, dostanem aparát,
nevyťahnem sa, vytešujem sa, návod odložím dole do krabice, aby sa nestratil. Návod treba prečítať, aby ste rozumeli, čo ten aparát všetko ponúka. Dnešné aparáty sú tak veľmi sofistikované, že naozaj ponúkajú veľké možnosti a je škoda fotografovať len naozaj na plnú automatiku. Všetky aparáty, prakticky či je to Nikon, Canon, Olympus, Pentax, majú podobné nastavenie, ale každý má trošku odlišnosti, že preto každý si musí nastaviť, využiť to, čo ten jeho aparát ponúka. Niektoré aparáty majú viac nastavení, niektoré menej, ale všetky sú v celku rovnaké. Výhodou dnešných aparátov je, že majú motivové programy, to znamená dopredu vám, vy poviete, že chcem fotiť krajinku, nastavíte si tam symbol krajinky a ten aparát už vie, že treba krajinku viac saturovať, aby bola dobrá. Modrá, zelená, priostrená. Keď fotíte portrét, zase treba, on vie, že má dať dôraz na pleťovku. To znamená, že kompaktní majú oveľa viac týchto motivých programov, ako to má zrkadlovka. Zrkadlovka má tieto nastavenia, ale kompaktná až 30-40. Lenže tam nastal problém, to znovu tí vývojári, že kým vy si nájdete, že ide fotiť ohňostrel niečo, už je po akcii. Teraz začali vyrábať prvý došli kanon, pomýlkou, že smart. To znamená, že aparát sám rozozná scénu, ktorá je pred aparátom. To znamená, keď fotím makro, on vie, že treba nastaviť na makro, keď fotím krajinku, on z databázy nájde údaje podobné, veď krajinku, to znamená uľahčí fotografovanie. Tí vývojári stále pracujú na tom, aby to, čo platilo kedysi, vy exponujete a my vyvoláme fotka je dobrá. Ale čo je dôležité pri nastavení, je rozlíšenie. Doporučujem všetkým nastaviť maximálne rozlíšenie z toho dôvodu, že keď sa vám podarí fotografovať, tak môžete ľudne urobiť takú dobrú zväčšinu. Ale keď máte rozlíšenie na internet, maličkú fotečku, ktorú posielate, a chcete naozaj robiť tú fotku, nepodarí sa. Nedá sa spätne. Preto karty dneska už naozaj sú cenovo zanedbateľné, taká 4-gigová karta stojí 7,90 alebo 8 €, takže niekedy si stala karta tisíce. V ďalšom slajde vám ukážem, že to rozlíšenie. Táto fotografia horná, vidíte, to bolo z jednej akcie, kde je zachytené, kde sme fotografovali vonku v rôznych skupinkách. Ale s tým, že som si chcel urobiť z tej fotografii viacej, tak to je výrez tejto ľavej časti a tu je výrez pravej časti. Ale absolútne žiadna strata kvality, tie fotky som mohol zväčšovať, lebo bolo na plné rozlíšenie. Ďalej vyváženie bielej. K tomu sa ešte chvíľočku dostaneme, ale veľmi stručne o tej vyvážení bielej. To je veľmi dôležité, skôr vám ukážem nejaké chybičky, ktoré sa najviac dopúšťajú, ľudia, že nenastavia. Treba si uvedomiť, že svetlo je elektromagnetické vlnenie a my vidíme len určitú časť toho spektra. Zhruba ľudské oko rozpoznáva 380 do 740 nanometrov, tú vlnovú dĺžku. A to ostatné je neviditeľné spektrum. To je, aj tak je to veľmi široká škála a vplyvom atmosféry to svetlo sa rozkladá ládne a vzniká nespočetne veľa farebných kombinácií. Farba spektra je daná, ako dopadá to spektrum na predmety, ktoré odrážajú alebo pohľcujú. Pre nás je treba vedieť, že teplota svetla sa udáva v kelvinoch. Všetky prednastavenia, ktoré máte v aparáte, sú nastavené už podľa namračené, slnko, noc. To všetko obospodaruje už sám aparát. Ale je dobre vedieť o tej bielej. Naše oko je tak geniálne stvorené, že ono, jak som spomenul, ono vie, že biela je biela. Pozor napovie, že to je biela, a keď aj je šero, ja stále vnímam tú bielu ako bielu. Aparát to nevie. Jemu musíme teda povedať tým nastavením, že čo od neho očakávame. Keby
ľudské oko nebolo korigované mozgom, tak zhruba by sme videli v takomto spektre tie farby. A tí, ktorí majú zrkadlovky a fotia do radu, to znamená, že súrový formát, ktorý nie je spracovaný v aparáte, môže dotyčne počítač meniť vyvážne bielej. Stále má negatív, to znamená, že môže sa na jednej fotke vyhrať. Ešte v kompakte, keď nastavíte pomôkali neskôršie, to sme fotili prednedávnom na jednom cyklovom festivale, nastavenie bielej na automatiku. Celkové zvládne. A keď som nastavil na žiarovku fotografii na neprirodzené farby, to už úpravu počítači sa s tým nedá veľmi nič robiť. Jediná záchrana je urobiť z tej fotografie čierno-bielu. Takisto tu je vyváženie na automatiku, vyváženie na slnko, no to, že slnko svietilo do toho stánku, nie je tam ešte rozdiel, ale keď je bolo nastavené na žiarovku, už tá fotografia je taká neprirodzená, nepekná. A toto je najdôležitejšia funkcia pri fotografovaní expozícia. Nemyslí sa dá, že to zložité, ale aparát rozmýšľa za vás. On vie, že expozícia vlastne denné alebo umelé svetlo prechádza cez objektív na snímač, kde sa vlastne premení na elektrickú energiu a si spracované do konečnej podoby fotografie. A tri faktory ovplyvňujú expozíciu. Je to čas. To znamená čas, ako dlho je tá uzavretka otvorená. Potom je clona, je to kruhový otvor v strede objektívu, ktorý vlastne reguluje množstvo svetla. A tu je počiatky. Clona má veľký vplyv na hĺbku ostrosti. K tomu sa dostaneme. A citlivosť, keď sme mali analogový fotoaparát, takýto, keď som fotil na slnku, tak som dal stovku. Ale mal som polovicu dofotené a teraz bolo málo svetla, potreboval som 400 fút, nič vymutač, tomu dal druhý film. Keď som chcel fotiť na diapozitív, znovu bol treba vyničiť. A toto je úžasná vec, že pri digitále môžeme si meniť citlivosť pri každom snímku, môžeme si meniť vyváženie bielej a tak ďalej pri každom snímku. Týmto trom faktorom sa hovorí expozičný trojuholník. Keď sa zmení jedna hodnota, musí sa meniť aj druhá hodnota. Ale to všetko robí automatika. Ďalší dôležitý faktor pre expozíciu je režim merania. Väčšinou tie aparáty majú 3 alebo 4 režimy merania. To znamená, že meria scénu z rôznych bodov a spriemeruje, alebo meria stredom s dôrazom na stred. To sa predpokladá, že je hlavný motív. Niektoré aparáty majú bodové meranie, to sa využíva vtedy, keď máme protisvetlo a chceme tú postavu prekresliť. Najväčší problém je kontrast. To znamená, kontrast je nič iné než rozdiel medzi tmavými a svetlými partiami. Ľudské oko sa dokáže veľmi rýchlostne vyrovnať, že vidí dobre aj čo je v tieni, aj vidí čo je na slnku. Že aparát nemá taký úžasný dynamický rozsah, ako má ľudské oko, tak sú tam možnosti buď fotíme to, čo je v tieni, na slnku to bude prepálené, alebo fotíme veci na slnku a v tieni bude tma, žiadna kresba. Existujú možnosti, ako si vypomôcť, keď ten malý objekt dobliskneme alebo odrazovými doskami nejakým bielým papierom nasvietime a tretia možnosť odložiť aparát do tašky a príjem inokedy. Ešte v tej meranie expozícií, že robí tá automatika, je dobre vedieť, že všetky expozície, kedy si sme fotili tak, že aparát nemal žiadne meranie, nastavili sa citlivosť, expozície sa nastavili krivky a teraz som si odčítal čas a stronu, ktoré som musel nastaviť na fotoaparáte a potom sfaknúť. Dodnes spomínam na fotografie z Egypta v 73., kde som fotil aparátky, teda EXA 1A, nemecký aparát, Yashica, japonský, kde nemali expozície, ale tie fotografie dodnes diapozitívy sú nádherné, takže trošku to zabralo času, respektíve v krabičke filmu ste videli symbol slniečko, nastaviť aké hodnoty. Dneska sa s tým nikto nezapodieva, ani nemusí. Uvedomme si jednu vec, že vždy fotografujeme odrazené svetlo.
vidíte napríklad rovnaký jas vonku, ale fotíme niečo v tieni, alebo nejakú malú vec, tak vidú iné expozičné údaje, ako fotíme svetlo, keď má niekto biele oblečenie. To je zákon, že fotíme odrazené svetlo. Správnu expozíciu môžeme dosiahnuť rôznymi tričmi a fintami, pomockami, keď vidíme zase úžasná vec digitálna aparátu, že odfotím a vidím komplet mapa. Tak čo urobím? Môžem zmeniť spôsob merania. To znamená, keď dám bodové meranie alebo iné meranie. Môžem uplatniť korekciu. To je hviezdička, to je zrkadlovka, niektoré kompakty to tiež majú. Môžem použiť expozičnú pamäť, alebo namerať na šedú tabulku. Dlho používam, že plečovka je zhruba 18% odraznosti. Také sú kalibrované expozície, ktoré sú napríklad, keď som niekde, tak si nakresnem spúšť, odberám si, koľko mi ukazuje na dlani a 100% expozícia. No zelená vlna, toto majú najväčšie nohy. Ľudia nastavia zelený štvorček a aparát šéfuje sám, nič nemôžete nastavovať. On má len čo nepustí, maximálne nejaké rozlíšenie veľké snímky. Pozor, tuto je, Lucia sa poznala, tuto je, ovšem pri automatike sám aparát vyhodnotí, či treba použiť blesk alebo netreba použiť blesk. To je veľmi zradná vec. Keď vidíte, že tuto fotené proti svetlu a automatika vyhodnotí, že blesk netreba. Vznikla tmavá fotografia. Ale ja som prešiel z automatiky na iný mód a povedal som, ja chcem blízku kde slnko. A hneď tá fotka je vypersená. Všimte si túto neznalosť, to nie je len, že niekto povie, že ja tak fotím. Keď vidíte na štadiónu olympijské hry v Japonsku či v Nemecku, veľká hala, alebo len sa blízka, keď bolo neviem čo, to preto, lebo ľudia fotia na zelenú vlnu. A tam blesk je málo svetla a blesk, automatika povie, že treba blesk. Takže sedím nad dvomi radami ľudia, mimo sedím hlavou, ale tam, čo sa deje na tom, to nedosvietí. To znamená, že treba rozumne vyhodnotiť a povedať, že chcem blesk a blízky blesk. Tu sa stručne zastavíme, že automatika, toto je základná zóna, teda motivové programy, kde vlastne pri portréte dáš dôraz na plečovku, rozostrie pozadie podľa hodnosti objektívu, samozrejme. Napríklad režim vypnutý blesk je dobrý vtedy, keď sa nesmie niekde fotiť s bleskom, teda v múzeu, alebo vás upozorňa, že nesmie sa fotiť s bleskom, tak človek si dá tento mód a blesk vám nepustí, aj keby ste tam nejakokoľvek prikazovali, jak dobrý partizán, nespustí sa. Ale napríklad je to takisto dobré, keď fotíte pri sviečke krásny portrét. Keby ste mali zelenú vlnu, tak tam je málo svetla, potrebuje blesk. A tým je tá atmosféra preč. Ale keď fotíme bez blesku teda, tak zachytíte krásnu atmosféru pri sviečke. Potom sú tie scénické režimy, krajina, makro, šport. To je všetko prenastavené a aparát vie zo svojej databázy, čo má nastaviť. Program je svojstvák zelená vlna, ovšem pomáha, že my môžeme už krátka tomu aparátu, že môžeme zvýšiť ISO, môžeme meniť rôzne hodnoty. Toto je pre zrkadlovka, ale si poznáte, že ten shift program je znamená, že mení hodnoty sklony, rýchlosti, uzaviečky podľa akej potreby. Ale väčšinou kompakty to nemajú, tak sa posuneme ďalej. Toto je najviac používaný mód, pokiaľ vám to umožní aj kompakt, je to veľmi užitočná funkcia, lebo vy si nastavíte predvoľbu clony a aparát vám priradí k tomu čas. A ďalšia výhoda, keď vám bliká, že ten čas je musieť ruky, tak si jednoducho zdvihne ISO a znovu sa pohybujem, aby som mal dobrú fotku. A to, že tá clona vplýva na hĺbku ostrosti, to je veľmi, veľmi dôležitý aspekt. Všimte si, rovina ostrenia, to na kam zaostrím, a čím viacej mám teda otvorenú clonu, tým je tá rovina hĺbky ostrosti menšia.
čím viacej zacloňujem, tým vlastne mi vzniká pole ostrosti väčšie a vždycky je za rovinou ostrosti dvakrát tak veľký, ako pred rovinou. Takže toto je veľmi dobre si osvojiť. Tu je ukážka z jedného stanovištia z kompaktu fotené slona 2,8 čas 1,8. Ostrý je len tento košík tretinami. Kdežto tu nám bola zmenená slona 13, čas 1/5 z ruky. Nechcel sa mi dostať straty, tak je trošku fotka rozmazaná, ale vidíte, že to pásmo ostrosti je dostatočne veľké. Už je zase na mne, čo ja chcem vyjadriť. S tým vlastne môžem dať tie fotografie svoju predstavu. Pri teleobjektívoch je ešte viacej možností rozmazať pozadie, odpichnúť vlastne pri plne otvorenej slone pozadie a vidím, že chcem, každý sa nepovie, že ten svet som chcel odfotografovať. Pri širokolom objektíve zase vidíte, pri slone napríklad posledný stáva nás metr od týchto kvetov a tá hĺbkosť je úžasne veľká. Pravidlo, ktoré je dobre si zapamätať, že hĺbkosť je závislá na použitom objektíve, na zasklonení objektívu a na vzdialenosti, ako som ďaleko od motívu. Čím som ďalej, tým samozrejme sa tá hĺbkosť zväčšuje. To som už povedal, že za objektom je väčšia hĺbkosť. Pri teleobjektíve tu je zaostrené na ten žltý kríž, na ten stožiar, je malá clona a väža nie je ostrá. Tu som zmenil nastavenie clona 13 a vidíte, že je to pásmo ostrosti ďaleko väčšie. Čím sú svetenejšie objektívy, tým lepšie sa s ním pracuje. Rovnaké stanovište asi 1,5 metra od tohoto oreka. Pri slone 8, pri teleobjektíve, nevýrazné pozadie, proste tá fotka je dlhá, nikto nevie, čo je hlavný motív. Ale keď som viacej prizumoval, viacej som otvoril objektív, tak len krásne rozmazané pozadie vzniklo a len ten kvet je dôležitý. Predoľova času, znovu keď mám aparát, sú kompakty, ktoré už toto umožňujú, ale zrkadlovky to využívajú, keď chceme zmraziť alebo nejaký rýchly pohyb zastaviť, tak máme možnosť nastaviť čas a keď nie fotiť nejakú rýchly pohyb, dám si 500 sekundy a k tomu mi pripočíta slonu. Keď mi bliká hodnota slony, tak zdvihnem ISO. To je obrovská výhoda. Napríklad tu som fotografoval jeden britský memoriál a keď som chcel zachytiť návodnicu, tak som musel čas 640 minút. Samozrejme, takáto fotka nevznikne, že on strelí a ja zvaknem, to je neskoro. Väčšinou sa ja vyknem, tak aby keď som videl, že už sa veľko chce streliť, tak som mal sekvenčné snímanie, 3 obrázky za sekundu a potřeboval som spúšť a z tých obrázkov jeden určite zachytil tú návodnicu. Tu nás zase pri určitom čase hlava tej kačky ostrá, ale krídla sú neostré. Tá fotografia tiež vznikne viac menej náhodou experimentovaním, že človek vystihne tú ostrosť hlavy a zvýrazný pohyb. Tu sú ešte ukážky, ako môžete napríklad zostať ibu, samozrejme, tak bolo ostré pozadie a môžem dosiahnuť efekt, že tá voda je ako múka alebo mlieko, že tečie. Napríklad môžem vodu zvýrazniť, zmraziť, že si nejaká dynamika tam bola. Takisto vidíte fotografické momenty súdového nápasu, kde vlastne sa zachytí pohyb tej lopty alebo hráča. Túto fotografiu urobíte s takýmkoľvek kompaktom. Vlastne naberíte, spaknete, dobrá fotka. Ale keď som chcel nejak zvýrazniť pohyb, to znamená pamäť, to je asi taká, že tlačím spúšť a strahnem opatrne v smere jazdy, proti smere jazdy a pri určitom čase ten človek sa nerozmaže, alebo tá osoba, ale to pozadie je líznuté, to znamená vyjadruje tú rýchlosť. Takisto tu na
Škoda, že tak svetlo, že nie je to také kontrastné, že trochu rozmazané pozadie, hlava koňa je veľmi ostrá a nohy sú pohybné, to znamená, že je tam kde pohyb. Takisto bicyklista výskoku, keď strhne aparát, je rozmazaný aj on, aj pozadie, to znamená, tým vlastne zvýrazňuje pohyb, treba len skúšať, improvizovať. Všimte si, že naše oko dokáže sledovať rýchlo pohybujúce sa auto, dokáže výskok niekoho cez žrť alebo cez volebalistu vo výskoku, ale nedokáže zastaviť. Kdežto my fotografickou technikou dokážeme zmraziť pohyb, zastaviť. Toto je názorná ukážka pohybu, že tento vo výskoku je zmrazený, tento rozstri stojí a tento je čiastočne rozmazaný kvôli tomu, že tam bol dlhší čas. Takisto nastavení času zhruba 30 minút môžeme krásne vodu urobiť takou rozmazanejšou ako v pohybe. A znovu prioritou času môžem urobiť spontánne, čo len chcem. Pri krátkom čase je tá voda trochu rozmazaná. Keď skrátim čas na 320 minút, tak už vidím detaily tej vody a keď dám ešte kratší čas, tak vidím vapočky vody. Ale tým, že sa skracuje čas, slova sa previera a vidíte, ako sa mení pozadie trochu čitateľné, úplne po nečitateľné. To znamená, že môžem pracovať s novou okolností. Histogram to je veľmi zložitá vec, ale slúžna na to, aby ste vedeli posúdiť, či tá fotka je dobrá. To je jasový graf, ktorý nám udáva, koľko pixelov, akú má intenzitu na snímke. Najlepšie, keď ten graf je od 0, ktorá predstavuje čiernu, až po bielu 255 stupňov. Medzi tým sú všetky tóny stredne šedej, tmavej. Ideálny histogram neexistuje, lebo každá scéna ináč, keď tam veľa bielých bodov, tak ten histogram vyglenie hore. Tu nám vidíte správne v svojom snímku, že ten histogram je rozstanutý z jedného konca na druhý. Keď je histogram na pravej strane, to znamená, je tam veľa svetlých tónov podexponovaná. Keď je na ľavej strane, fotka je tmavá. Ešte si ukážeme niektoré vzorky, že keď vidíme, že fotka je tmavá, histogram je na ľavej strane, tak pridám korekciu do plusu. To umožňuje každý fotoaparát. Vy si môžete v nastavení vyviesť niektorú funkciu na takú korekciu do jedného tlačítka, aby ste pohotovo vedeli reagovať, nie hrabať sa menu, kde sú korekcie. Tu tým pádom vzniká korekcia do plusu, fotka je dobrá. Takisto tmavý snímok, pridáme korekciu, fotka je dobrá. Tu je vidieť proti oblohe ostrá tvár, všetko. Svetlá fotka, histogram je vpravo, musím dostať doľava. Dá sa to urobiť aj v počítači, len nikdy sa nespoliehajte na počítač. Každá úprava tomu degraduje snímok. Preto čo najlepšie odfotená fotografia zaručuje dobré výsledky. Tu je také ideálne pravidlo. To si ľahko zapamätáte. Ľavá strana predstavuje čiernu, pravá bielu. Keď je kopček na ľavej strane, pridám korekciu do plusu. Keď je na pravej, pridám do minusu. Snažme sa vždy ten histogram dostať na celú šírku obrazovky cez displeja. Treba si nastaviť aparát tak, že po odfotení, aby sa ten histogram zobrazil, lebo dá sa nastaviť tak, že sa nezobrazil a vy len posudzujete podľa oka. A teraz sme sa dostali k prestávočke, kde si vylosujeme tombolu. Vyplnili si prosím všetci anketové listočky. Kto nemáte, ešte máte možnosť vyplniť, kto si ešte neskôršie, to poprosím.
Tiež tam kalkulačka, takže padám si do Erika Klepčuková. Ďalší je USB. Martina Toutová. Nebolo vidno, naozaj. A ešte jedna kalkulačka. Maďarská. Miloš Stopka. Stopka. Všetko sme dostali. Ostatné len uspiť. Tí, čo sa nič nevydali vôbec, tak ešte dostanete. To som avizoval, svetlo v fotografii je najdôležitejšie. Poznáme rôzne druhy svetla, ale slnko, denné svetlo je najbežnejšie pri fotografickej praxi. A dokonca aj mesačný svit, keď pozriete, je to vlastne odraz od slnka. Práve slnko nám ponúka obrovskú variabilitu rôznych efektov, záležitosť ročnej doby, aká je hodina dňa a samozrejme znovu postavenia fotografa, ktorý si vyberá miesto, čo bude fotiť. V lete máme viacej svetla ako v zime. Letné slnečko evokuje takú dobrú náladu, veselosť a preto radi fotíme na dovolenkách. S čím sa musíme popasovať, to je ten kontrast, že máme tmavé a svetlé partie, ktoré treba nejak vhodne buď nafotiť, alebo zmeniť stanovisko. Svetlo má viac a farbu. Toto je také dosť všeobecné, že prečo je modrá obloha. Vie mi niekto povedať, že prečo vidíme modrú oblohu? Prečo je západ slnka červený? Prečo máme v tieni na horách, vidíme, že modrý nádych a nie je to pekné, že? To nám kazí fotografiu. Tak poďme k modrej oblohe. Modré spektrum sa rozptýluje, keď je slnko hore. Všetky farebné dĺžky prechádzajú cez atmosféru bez nejakých strát, ale modré svetlo je rozptýlované všetkými smermi žiary a vytvára efekt modrej oblohy. Niekedy si prinášate od mora určite fotografie tmavomodré oblohy a ešte sa to dá zvýrazniť nejakým filtrom a je to až tak veľmi nepôsobivé. Lepšie, keď na tej modrej oblohe sú nejaké tie biele badančeky, že tá fotografia je plastickejšia. Zamračená obloha, vlastne obloha je ako difuzor, ktorá zmekčuje svetlo a dokáže vytvoriť nespočetné množstvo farebných efektov. Západ slnka, keď je jasná obloha, že nie je zamračená, tak často vidíme od rúžovej, takej žltistej až po červenú. Je to preto, že vlastne ak máte atmosféru, slnko je nízko nad obzorom, musí prejsť cez dlhšiu dráhu atmosféry. A tam sa vlastne rozptýlia modrá a zelená zložka farebného spektra a zostáva len červená. A preto sú niektoré fotografie vyložené tmavo červené. Toto je to, čo som spomínal, že keď je slnečný deň a niečo nám zatieni slnko, to znamená buď stromy, alebo budova, alebo nejaký kopec, tak svetlo oblohy, modré oblohy je vlastne jediným svetlom, ktoré osvetľuje ten tieň, a preto ten tieň je modrý. Nie sú to pekné fotografie
Keď to nie je veľká plocha, snažíme sa zmeniť stanovisko alebo prisvetliť bleskom, alebo sa vyhnúť tomu. Teraz by som ukázal niekoľko námetov z rôzneho uhla pohľadu na dovolenku. Nebojte sa experimentovať. Ale tá fotografia digitálna má svoj exit, to znamená, že ona zapíše všetky údaje, ako ste fotili, akú clonu, aký čas, aké vyváženie biele, to znamená, dá sa spätne dedukovať, kde je chyba. Častokrát prichádzajú ľudia za mnou do obchodu a hovoria, že prečo mám teraz také škaredé fotky? No samozrejme, pozriem sa, modrá fotka, vyvážené biele, nastavené na žiarivku a fotené na slnku. To znamená, žiarivka má teplotu asi 4000 Kelvinov, kdežto denné svetlo od 5 do 6000. Najlepšia škola je experimentovať, skúšať. Máme kapacity karty dosť, tak môžeme skúšať. Teraz sa zastavíme na chvíľočku, čo dokáže na svoje oko, ktoré je riadené mozgom. Že nerobím problém, pozerám sa na tento mikrofón a v momente preostrím dozadu, je to bleskové. Niekedy to ani nedokáže ten najlepší aparát. Keď som si zakúpil v 87. prvú autofokusu v zrkadlovku, čo mi kamarát tajne donesol z Nemecka, lebo nedalo sa chodiť. Vtedy Japonci prehlásili, že dostedy budú zlepšovať ten autofokus, až kým sa nevyrobil na ľudskému oku. Ešte majú čo robiť. Proste, ale je to už tak úžasné, že tie, samozrejme záleží od aparátu, od objektívu, ale už tie aparáty sú veľmi rýchle, ale ľudské oko je ešte stále rýchlejšie. My vidíme subjektívne veci okom. To znamená, keď ja sa pozerám na tento monitor, vidíme ten monitor. Predstavte si, fotografujete svoje dieťa, vidíte jeho tváričku, jeho úsmev, ale si nevšimnete, že z hlavy mu vyrastá nejaký tulipán alebo nejaký kôl. Až keď to je na fotke, no, čo s tým. U digitálu samozrejme sa to dá nejakým spôsobom vyretušovať, zmazať, ale keď to bolo na kinofilmu, už to bolo horšie. Preto treba niekedy pri fotení poukázať vlasy, poukázať fľaše, kvetiny, samozrejme zožnete kritiku, tebe to trvá a čo toľko čakáš, ale keď chcete mať dobrú fotografiu, tak treba to urobiť. Objektív dostal pomenovanie objektíva si preto, že všetko vidí objektívne, nikomu nenadržiava. To znamená, to, čo je, presne to vidí, ale znovu my môžeme fotografickými technikami dosiahnuť to, že oklameme trošku tú scénu, že urobíme napríklad zmrazíme pohyb. Dokážeme rýchlosť, ktorú ľudské oko nedokáže zastaviť, my dokážeme to auto, ktoré je aj bez stopkov, zastaviť. Dokážeme rozmazať to pozadie, ako som povedal na niektorých fotkách, to znamená, že len ten nadmienoty vypichneme. Oko napríklad nedokáže urobiť také, že úplne centimetra dokáže zaostriť. Nedokáže. My to dokážeme vďaka makrorežim, ktoré majú aj kompakty, aj zrkadlovky, vďaka objektívom, alebo fotografujeme s teleobjektívom do diaľky, to, čo už ľudské oko nerozumá detaily, a keď fotografujeme nejakým teleobjektívom tisíckou, tak zistíme, že tam na streche je robotník, ktorého ja nemám šancu vidieť, alebo na komíne je robotník. Tu je niekoľko ukážok. Keď si myslíte, že každému sa vždy všetko vydarí, tak to je omyl. Ale majské sa niekedy ľudne, pri fotení ľudia prichádzajú na akciu, tuto vidíte, tejto slečne rovno taký špicatý nos vyrastá. To lebo kvetinka tam bola. A samozrejme, v tej snahe zachytiť ľudí som si to nevšimol. Ale dá sa urobiť jednoducho, že tú fotografiu odrežím. Tu nastáva táto domienka stáva tesne pri stenzatným výkonnok a flašky. Nedal sa nikam uhnúť. Tak som musel zmeniť výrez objektív, aby som čo najviac potlačil pozadie. Toto je ukážka nevhodného výberu pozadia. Príliš rozbité. Nie je vidno, čo je hlavný motív. Proste, či tá kvetinka alebo motýlik. Tak treba veľmi opatrne zarábať s tým pozadím. A už pri fotografovaní si nejak premyslieť, čo chcem teda mať. Čo sa dá dosiahnuť s teleobjektívom, napríklad
a hodným nasmerovaním proti čiernemu lesu odpichnem len tie bodliaky. Toto je fotené vo dvore jedných brata, kde mali takúto nejakú scénku. Keď to hodím širokým objektívom, zachytím všetko ostré, ale ako náhle som si potočil tú vázičku, ten objektívom som rozostrel, takže proste úplne odpichnuté, len ten hlavný motív je ako zachytený. Takisto kvet, toto, čo vidíte, vpravo to je strecha, tam je nejaký krík a tým modrou a proste vzdialené pozadie sa dá rozostliť, že neruší. Takisto fotené s teleobjektívom, až potom som si všimol, že tam sú tieto električky. To bolo len taký 15 metrov, oko to nedokázalo rozpoznať. Takisto táto štrosia hlava, až keď som sa vyzačal, som videl odraz slnka a svoju postavu v jeho oku. Takisto oko nejakého chrobáčika, ktorý ide z makroobjektívom sa dá dosiahnuť. No čo je najväčší problém dovolenej fotografii je protisvetlo. Znovu tá nešťastná zelená plná automatika. Hej. Ona vníma to svetlé pozadie, netreba blesk, nepustí blesk, odkiaľ tmavá. Ale keď poviem, že blesk chcem, tak proste ten blesk sa zapne a ja tu postup vysvietím. Niečo iné je použiť manuálnom blesku, keď poďme stoja ľudia proti preslednej obrazovke, to už je vyššia technika, to sa používa veľký blesk. To sa nedá kompletne dosiahnuť. No, všetko vieme, čo sme sa naučili, že aj ideme na dovolenku. Takže nezabudnite si zobrať výbavu. Ťažké rozhodovanie častokrát to mi fotografii potvrdia, že čo zobrať, čo nechať doma. Potom to, čo necháme doma, to by sme potrebovali, a to, čo vláčime, to nepotrebujeme niekedy. Keď som bol na hredinku, teraz v zime, veľký ťažký statky som nosil plné toho snehu, ale ja som ho nepoužil. Ale keby som ho nemal, tak určite som potreboval. Nezabudnúť filtre, čistiace veci, statív, samozrejme nabíjačku, baterky skontrolovať, lebo sa stane, že viete, nemáte baterku nabitú. Čo fotíme počas dovolenky? Krajinku, deti, manželku, portréty, makrov, kvetinky, čokoľvek. Nezabudnite nič doma. Keď vám manželka, že musí zobrať nádo, súpsím do ruksaku a ideme. Kto je smetný, tak si zobere nejaké tie plechovečky, aby vydržal na tom slnku. Statív je veľmi dôležitá vec, lebo krajinkárska fotografia sa bez toho nezaloží. Deti, to je vynikajúci námet na fotografovanie. Majú krásnu zveď, usmievajú sa, sú trpezlivé, neodrávajú, 10 vás zapožujú, keď neurobíte dobrú fotku. Skúste to robiť manželkou alebo niekým. Tebe to trvá, tak ďalej, poznáte reči. Deti úžasné sú, flexibilné. Treba vysielať nejaký moment, proste, že, čo je zaujímavé. Portrét nemusí byť len materiál, môže byť niekde v prírode. Keď fotíme s miláčikom, s psíkom, je dobré aj akčný portrét, že fotografia pohybe. Pri portretovaní sa snažíme nejaké neutrálne pozadie, aby neodpútavalo pozornosť hlavného motívu. Toto bolo v tieni, stačí taká odrazová doska, vidíte, aký život dá to svetlo tej fotografii. Pozor, keď deti majú nejakú červenú plochu, tak tá automaticky nasvietia tú tvár. Takisto to sú portréty materiály, môže byť skupinový portrét, poznáte misky asi nedávne, že toto bolo fotené na jednom koncerte v noci a znovu je to technika s bleskom proti tmavej oblohe, takže nič nás tam neruší. No krajinka je veľmi tiež dobrý motív. Nemusí to byť rovno príroda, že mráčiky, voda, stromy a tak ďalej, nejaký domček, ale môže to byť mestská časť a môže to byť dedina. Treba zvoliť takú kompozíciu, aby sme sa vyhli nejakým rušivým prvkom. Aby sme dodali tie fotografie nejakú náladu. Niekedy krajinkári hovoria, že rok musí čakať, aby dosiahol peknú fotografiu určitej scény. Nie je veľmi dobré, keď budete fotiť, že presne v strede deliaca čiara, more, hladina alebo obzor,
je dobré buď vyšťavniť, taká dvojtretinová kombinácia sa tu hovorí. Tam si neskôršie ukážeme. Skúste napríklad urobiť improvizáciu, že z jedného miesta urobím nízky horizont, vysoký horizont, alebo bez oblohy. To všetko sú námety, ktoré môžu byť pekné. Dajte na to pozor, aby vám z obrazu nikto neutekal. Tá fotka s tým členom vychádza z obrazu, za ním je viac priestor, malo by to opačne. Pred ním by sa mal otvárať priestor. Takisto, keď sú ľudia, aby boli otvorení do toho priestoru, pokiaľ to nie je nejaký vyloženie umelecký zámer. Niekedy stačí počkať na vhodný okamžik. Toto je v Chorvátsku, z Bioková, a keď som tam šlapal do kopca, tak stále som sa obzeral a videl som, že ak sa mení dramaticky obloha, tak som si počkal na pár sekúnd, sa urobil taký otvor a skutočne taká zlatistý odraz tam mori a dáva v tej snímke pekný výraz. Víte, krajinka teda môže použiť ten horizont niekde v dvoch tretinách, popretie nejak, tu nám môžem do popretia zamotať niečo, obloha. Vždycky je plastická tá krajinka, keď má hĺbkosť, to znamená, že nejaké popretie dám do popretia a hĺbku zdôrazním. Keď nie je obloha, tak môžem vyčkať na nejaký okamžik, aby som to more alebo niečo zvýraznil. Alebo nejaké detaily, znovu práca s časom, vidieť, že tie vlny sa trieštia na tom kameni, dlhší čas treba použiť. Dá sa z dovolenky pekná panoráma, vaše kontakty, čo máte, to ponúkajú, nastavíte si do panoráma, on vám ukazuje, koľko má byť prekrytie a potom sa to v počítači, dokonca niektoré aparáty to môžu priamo v aparáte spojiť a dá sa vytvoriť panoráma, tam sú hodno nejaké vystavené listenie. Tu sme niekde, že teraz to je letecká fotografia s pánom Krobekom. Potom vidíte jeho fotografie, túto letecké. Je to úžasný pohľad. Nemáte tam popretie, ale je to vlastne zachytený výrez krajiny. Tak vysoké sme nad Smolenicami. Podarilo sa kúsok oblohy zachytiť, tá fotka má trošku iný charakter. Toto sú čerstvé fotografie pána Krobeka podľa Bratislavy. Kto vie, čo je toto? Peťka Zbudí. Nie, Kromek. Vešenová, jasné. Toto, na čo môžete zbierať peniaze, prosím vás pekne, viete, čo je to krásna dvojka, Violeta, sú fotografie. To, čo ľudia majú napríklad z hlavnou zámkou, fotografie väčšinou z cesty do spodu. Všetci majú rovnaké fotky z inej strany, ale toto sú fotografie, ktoré sa nedajú urobiť ináč ako z lietadla. Toto je vrchlák, no, malá reklamná prestávka. Keby niekto mal záujem si zalietať, nafotiť niečo z oblohy, dá sa, odlasí pána Krobeka. Viete, niekedy ľudia rozmýšľajú, čo mu dáme na 50, čo mu dáme na 60. Zaplatiť takýto pobyt. Stretol sa s nimi, ktorí absolvovali takýto darček, povedali, že to je úžasné. Dostane darčekový chôšten zje, alebo čo má, toto má pamiatku, keď si môže nafotiť, tak je to úžasné. Blížime sa ešte k záveru krajinky. Dá sa, toto je podvečer. To, čo som si aj nevšimol, že tam ešte je to zachytiť. Toto je západ slnka z Čilistova smetra Bratislavu s Predviktovom. Tu je tá točná červená vlastne obloha. Toto je takisto nočná fotografia pri svetle a bleskom. Mesiac. Keby ste niekedy chceli fotiť mesiac, samozrejme s kompaktom ťažko, lebo tam budete mať takú maličkú bodku, ale s teleobjektívom treba ten čas nedlžší jak 10 na sekundy, lebo mesiac sa pohybuje a je rozmazaný. Toto je zapnenie mesiaca. Máme tu novinku od Canonu
vynikajúci fotoaparát Mark 3 5D, ktorá má tak úžasné veľké rozlíšenie, že pri citlivosti 8000 ISO, to znamená bežné aparáty, kompaktné absolútne nie, aj moje zrkadlovky nie, z ruky fotené nočná vrstvá. Žiaľ je to také, ale keď sa potom pozriete na tento malý monitor, tak je tu naozaj veľmi kvalitná fotografia. Dneska nemusíme čakať na nejaké postavy, že možno stroj častokrát večer o 10. máte radi, keď buchoce, ale lietajú všetky tieto efekty. Ľudia pri súčasťou oslav majú aj ohňostroje. Pri fotení ohňostroja treba použiť statný, dlhší čas, lebo fotíme proti tmavej oblohe, aby sa rôzne tieto farebné efekty dali zachytiť. Keď samozrejme fotíme na manuálny režim, kompaktky majú prednastavený, mnohé kompaktky majú prednastavený vnútorný mód a skutočne som potrebujem jeden že ani so zrkadlovkou nerobíme taký ohňostroj, jak s tým maličkou krabičkou, vlastným aparátikom. Keď máme zrkadlovku, môžeme si prisvietiť aj popredie, aby bolo vidieť, kde sa to odohrávalo. Kletinky takisto radi fotíme, neodzarávajú, nefarfujú, môžeme ich natáčať, ako chceme, môžeme si ich nasvietiť a je to ďalší námet, máme rôzne možné nasvietenie, detaily. Táto fotografia je úžasná v tom, že tak slabo kontrastná, že je fotená s týmto aparátom, starým pánom, 3,7 megapixel rozlíšenie, ale celá pointa na tom je svetlo. Proste krásne bočné svetlo, ktoré prežiarilo tie ovocie. Znovu vhodný nastavenie objektívu proti nejakému rozžiarnému pozadí môžeme získať veľmi peknú fotografiu. Fotíme zvieratá doma alebo v zoologickej záhrade. Vždycky sa snažíme nejaké to neutrálne pozadie, aby nás nerušilo nič. Táto fotografia je tiež veľmi krásna. Z doby ma závisí, môžem povedať v tomto notebooku. Západ slnka, pekne taká dožltá, ešte je zdieľaná tým, že ona, viete, labote stále niečo hľadej pod vodou, tak kvapkajú. Tá vodička kvapká. No. Toto máte doma na záhrade, určite môžete sa realizovať. Keď ste v zoologickej záhrade, treba si vybrať také stanovišťa, aby tam neboli tie ploty, neboli tam nejaké tie rôzne stĺpy. Tá žirafa, to je v Budapešti v zoologickej záhrade, vyzerá, keď bola v prírode. Keď nemôžem nič ináč, tak nejaký detail vyfotím. Toto je cesto fotené, o tom bolo neskôršie. Tu je taká, by som taká prezentácia, že kačky sa čistia kúpu. Reflexí. To často býva u tých kompaktov, že idem, fotím v nejakom teráriu alebo niekde planetáriu rybky alebo čokoľvek blízk a dostanem spektrum náraz odraz svetla od skla. Alebo máte lesky na hábitov a fotíte ľudí, prác a zistíte taká ružica, ktorú sa veľmi ťažko dá potom manipulovať. Stačí jedna linka, fotiť druhu. Netreba kolmu, ale vždycky druhu, aby ten blesk sa odraz vidíte, že mňa nevidí v tej fotke. Pri zrkadlovkách je výhoda, že použiť polarizačný filter, ktorý vlastne usmerní to chmytajúce žiarenie jedným smerom. Buď môžem vidieť vo výklade celú ulicu, alebo môžem vidieť tam tie šperky, keď si odfiltrujem to vlnenie. Takisto, keď fotíte cez sklo z autobusa alebo z lietadla, častokrát vidíte odlesky, treba objektív dať úplne nadhľad na sklo, preto prípadne manuálne ostrenie, aby nevznikali zbočné reflexie. Nezabudnite si zdokumentovať jedlo na dovolenke, aby ste sa potom tešili, čo ste tam pekne papali. To je tiež voľný námet. No. Ešte zopár taký námetov, pohotový byť. To znamená, že máte tam stále pri sebe a keď sa vám, lebo niekedy by to tak, že vidíte niečo zaujímavé a kým vy nájdete, kde a teraz vidíte, že vlastne už sa skončilo. Kto mi povie, čo na tieto fotky zaujímavé?
štík nemá jednu nohu. Preto je taký zrbený. A to bolo tiež tomu tak prebehal, skáčal, to je proste bleskovka. Táto fotka, to bola náhoda, samozrejme to sa nedá urobiť cieľene. Asi z takej zrovnosti, jak tá stena, som fotografoval tú osobu, keď ja som odexponoval, ona práve tiež odexponoval bleskom. Takže to bolo zachytené v blesku. Keď chceme niečo zachytiť, tak proste nejaký moment, nejaký výraz tváre, aby tá fotka dýchala. Takisto moment, keď mám aparát po ruke, niečo sa udeje, tak môžem rýchlo vyfotiť. Toto už nie je pravda, napríklad, že mám u nás. Toto je bežné, keď chodíte tou zadnou cestou, tam stále sa nikto nebúra. Toto som ešte raz práve, že som krásne, teda západ slnka, tak som sa snažil iným spôsobom zachytiť. No, porovnanie, prosím vás, keď nie, veď som vás vyzýval, že buďte dokumentaristami okolia, rodiny, keď sa prehľadala táto škola, no keby som tú fotku nerobil, alebo niekto druhý, tak už spätne za to nedá. Takisto vidíte hrad pred rekonštrukciou a tu je po rekonštrukcii. Múzeu našej, máme aj staršie fotky, kde ešte bola to len tá opustená cívka, teraz je z toho verejný dvor. Môžete napríklad robiť, keď ste na dovolenke, sa vám niečo páči, nočnú fotku, dennú fotku a potom porovnávať. A ešte niečo o snehu. Sneh je veľmi ťažký problém na fotenie. Hlavne keď je difúzne svetlo bez nejakých tieňov, že fotka je zlá, nevyrábna, lebo vidíte kopu. A väčšinou býva podexponovaná, alebo biela odrážacie svetla, tak treba si vyčkať na hodnejšie nejaké bočné svetlo, tiene, tie dodávajú každej fotografiu určitú plasticitu. Treba pracovať s tým, tu bola veľmi modrá obloha, nebolo čo fotiť. Treba sa zamerať na nejaké detaily. Hociakom počasí sa vždy dá nájsť nejaký detail, či prší, sneží, to, čo je zaujímavé. Toto bolo skutočne na hľadinku tak nasvietené chvíľu, zapadajúce slnko, dalo tomu takú zlatistú atmosféru. Dá sa urobiť zimná panoráma, to znamená, odfotím si dve fotky, spojím, vznikne pekná fotografia. Toto sa blíže úplne záveru. Organizujeme výchové, také vzdialovacie, relaxačné pobyty na lode v oblasti Čunova, na Pramici a na inom člne, zhruba 4-hodinová plavba, kde vlastne to, čo som teraz hovoril, sa dá naučiť v praxi. My sme teraz, tu som sa teraz ja len tak si prezentoval, hovoril som vám, možno máte z toho niektorý veľkú hlavu, možno niektorý budete to všetko poznám. Na tej vode máte oblohu, máte pobrežie, máte vtákov, máte protisvetlo, proste máte pohyb, dá sa tam naozaj všetko nacvičiť. Takže ak by mal niekto záujem, tak potom stačí sa na mňa kontaktovať. No. Toto môžem prebiať súbežne. Je tu pán docenca aj pani spracovateľia fotografií. Viete, keď ideme na dovolenku, nafotím nejakých 1000 záberov, sú v počítači, mali na CD-čku, a poviem niekomu, ty pozri si dovolenku, tak viete, kde to skončí. Niekde na stole, ľudia majú záujem, keď pozerajú 2-3 strany albumu a nie 100 strán rovnakých fotografií. Je dobré urobiť výcud. A keď si pozrite vám nejaké albumy, ja obľúbujem radšej 10 veľkých zväčšení z dovolenky, ktoré mi vlastne pripomínajú tú dovolenku ako 300 nejakých malých fotiek. Najmä som načítal takú recenziu alebo diskusiu o tom, že ako archivovať fotky. Samozrejme, počítači, na CD-čku, na nejakom záložnom zdroji a potom jeden na konci napísal, že to bol Čech, že udelej fotku a máš po starosti. Proste nemôže sa stať, že médium sa znehodnotí alebo stratí. Fotka, dneska sú tak dobre skenery, že naozaj aj 50-ročnú fotku dokážete odskenovať a znovu v tej kvalite vyrobiť. Kdežto, čo vie za 20-30 rokov, či budú naozaj tie mechaniky zvládať tieto staré CD-čka a karty, ten vývoj taký rýchly, že nevieme. Tu sú vystavené rôzne fotoknihy. Môžete si pozrieť, tu je fotokniha, čo som s pánom Slovekom líbal v oblasti, že tu je zhruba 20-30 fotografií.
To si môžem zrobiť hoci kedy zo sebou, môžem niekomu ukázať, kdežto keď chcem ukázať CD-čko, tak je to zložitejšie, musí na notebook alebo tak ďalej. No. Takže toto je tá archivácia, potom otázky môžete mať na Čechovičovcov. No. Ďakujem za pozornosť. Neviem, či vám to niečo dalo. Dúfam, že niečo ste si zapamätali. Samozrejme, otázka je možno skúšne. Nie teraz pri tejto technike. Trošku tu preskúpime. Kto máte záujem, teda deti, pri tej fotostene veľmi dobré fotky vznikajú tam tie hlavičku, za chvíľku budeme mať fotky súrodnejších z tejto akcie. Samozrejme, tí, ktorí zaujímajú fotoaparáty, môžete si odskúšať, vybrať si, ktorý si kúpite, alebo kúpite manželke alebo niekomu iný. Takže teraz bude taký voľnejší program. Pokiaľ by vás táto téma zaujala a chceli by ste si niečo ozrejmiť, zopakovať, tak záznam z tejto prednášky, ako aj nejakú drobnú fotodokumentáciu nájdete na web stránke www.www.datadalnice.sk alebo linku nájdete na www.miloslavov.forum.sk.